Volám sa Ivan a keď som bol malým chlapcom, veľmi som túžil byť hokejistom. Ale stal som sa klaviristom. V 14 rokoch ma zaujala hudba boogie-woogie. Keď som bol starší, na vysokej škole, sa mi páčila hudba Maurice Ravela. No a teraz som niekde tu. No doteraz som si myslel, že som hudobník, ale keď sa nad tým zamýšľam, tak som asi aj ako nejaký taký nadšenec pre zvuk, čo sa týka nielen hudby, ale aj fyziky zvuku a nejakého inžinierstva. A mám aj akože nejaké postranné aktivity, ako čo sa týka mykológie alebo lichenológie. A zaujíma ma teraz ako celkom aj explorovanie prírody a celkovo nejakých prírodných fenoménov. Si povedal jednu peknú vec, že všetko, čo vlastne robíš ako hobby. No. Tak vieš to nejako vymenovať, že čo teda všetko robíš? No, venujem sa teda hudbe a dizajnovaniu hudobných nástrojov. Čiže keď robím napríklad nejakú kompozíciu, tak veľakrát to obnáša aj to, že si vytváram nástroje pre to komponovanie. Čiže nepoužívam ako keby nejaké zaužívané programy alebo tradičné nástroje väčšinou, že tie nástroje si pripravujem alebo programujem sám. A to isté sa týka aj toho distribuovania toho zvuku, že veľakrát robím nejaké vlastné reproduktorové systémy, ktoré napríklad rotujú v priestore alebo majú nejaké špecifické zvukové kvality, alebo používam nejaké objekty, na ktoré pripájam také meniče, aby sa z nich stali reproduktory. Čiže sa tak akože hrám s tým zvukom. A potom druhá vec, čo robím, je teda nejaké inžinierstvo, že vymýšľam vyslovene už nejaké produkty zvukového typu, čo sa potom ako predávajú do sveta. A tiež ako sa venujem tomu hubárčeniu a mykológii a líšajníkom. Čiže to sú také 3 sféry, ktorým sa venujem hlavne.
toto je vlastne tá verejná časť Lomu, kde sa dejú rôzne koncerty, prednášky, workshopy, komunitné stretnutia a premietania. Čiže tu vlastne robíme ten kultúrny program pre ľudí. A teda tento priestor má viacero častí, táto predná je teda verejná, kde ľudia teda trávia čas a vzadu máme výrobu mikrofónov a rôznych hudobných nástrojov. Mňa by Jonáš zaujímalo, že kedy prišiel ten moment, že idem si vyrábať svoje vlastné mikrofóny, svoje vlastné zariadenie, lebo pred tebou už ich bolo vyrobených pár 100 modelov. No. A žiaden ti nevyhovoval, alebo to, že čo bol ten spúšťač, že idem na to svojou cestou? No, ja som v podstate nemal peniaze na to, aby som si kúpil ozajský mikrofón. Tak som si začal skúmať, že ako si môžem vyrobiť nejaké svoje a jeden môj učiteľ na škole, na sonológii mi povedal, že kedysi dávno začul proste niečo o tom, že sa dajú kúpiť nejaké lacné kapsle na internete a človek si z toho vie spraviť mikrofón. A som si to začal proste vyhľadávať a našiel som teda, o čom hovoril. Nejakých akože nadšencov, čo si vyrábajú vlastné meracie mikrofóny pre meranie reprákov. A to bolo také, že OK, že keď sa s tým dajú merať repráky, tak to bude asi aj použiteľné na normálne použitie. Tak som to zohnal, postavil som si to a bol som z toho dosť nadšený, lebo vlastne mali veľa atribútov lepších ako veľa komerčných mikrofónov v nejakom rozmedzi do 300-400 eur za kus. Takže že boli akože menej šumu. Boli síce, že menej odolávajú hlušným zvukom, ale o to sú citlivejšie na tiché zvuky. A to vlastne to bolo na čo mi záleží, že schopnosť nahrávať niečo relatívne tiché, ako prírodu alebo nejaké detailné veci. A ako som ich mal spravené, tak som sa bavil proste s nejakými kamošmi. Vtedy to bol, myslím, že dokonca taký hudobník, že Pavel Fajt, český proste hudobník, a on mi hovoril, že potrebuje niečo na nahrávanie zvukov, lebo ide teraz nahrávať do Izraela, či čo, že či mu neviem vyrobiť mikrofóny, tak som mu vyrobil, také, jak som spravil sebe. A potom ďalší ľudia chceli, tak to začalo byť, že desiatky, 20 a postupne stovky až tisícky.
Toto sa volá elektrouši. Áno. Čiže toto už sú trochu iné mikrofóny, že tie, o ktorých som hovoril, sú akustické, v zmysle, že nahrávajú to, čo my počujeme ušami, tak to isté v tom istom žánri operujú a tieto elektrouši teda operujú v elektromagnetickej dimenzii, čiže oni snímajú elektromagnetické polia, čo sú polia, ktoré vznikajú okolo rôznych vodičov, ako kade prúdi elektrina, tak tam vzniká elektromagnetické pole a keď tá elektrina sa nejakým spôsobom mení, moduluje, tak tá zmena sa dá počuť. Tak ako sa dá počuť zmena v tlaku, čo je zvuk, tak zmena v elektromagnetických poliach je taký kvázi zvuk, ktorý je v tejto dimenzii. No a tieto zariadenia sú v podstate jednoduché ako keby cievky, antény, ktoré to pole naindukujú a tam už to ide ako elektrina do nejakého nahrávatka alebo nejakého zariadenia, ktoré to dokáže spracovať tak, ako spracováva vlastne tú elektrínu z normálneho mikrofónu. Čiže keď tu priložím nejak takto zariadenie, je to pomerne ticho, lebo ten telefón spí. Teraz ho môžem prebudiť. A už som v ňom prebudil nejaké procesy. Komunikuje so svetom, s internetom, pozerá, či nemám nový e-mail alebo notifikáciu na Instagrame. A všetky tieto veci je tam možné zachytiť a počuť. Ako nie je tak dôsledne, že teraz neviem, ktorý zvuk z toho je ten Instagram, ale vidno, že akože niečomu sa venuje, niečo robí. No a tak ako telefóny, tak vlastne aj počítače, svetla, vlastne väčšina elektroniky okolo nás vydáva takéto zvuky, alebo teda má v sebe nejaké elektromagnetické polia. Čím komplexnejšie zariadenie, tak tým sú komplexnejšie tie zvuky, lebo sa tam toho viac deje. Hej, že keď je len drôt v stene, kde ide prúd striedavý, tak to je len tých klasických 50 Hz, ten brum, čo ľudia poznajú, ale keď je to počítač, tak tam je toho hrozne veľa, čo má rôzne frekvencie a rôzne harmonie. Čiže je zaujímavé ináč napríklad aj dopravné prostriedky, že autobusy, trolejbusy, električky, tak nie len tie, ktoré fungujú na elektrický pohon, ale aj tie motorové, teda klasicky motorové, tak vydávajú proste elektromagnetické polia tým, ako sa tam vlastne tie kovové časti hýbu, tak aj vlastne kov o kov generuje nejaké elektromagnetické pole. Čiže aj tam je možné počuť nejaké zvuky a aj som takto nahrával veľa trolejbusy, električky alebo autobusy a to sú úplne niekedy až krásne harmonie, čo tam vznikajú. Spomínal si, že motiváciou bolo, že si vlastne nemal peniaze a chcel si vytvoriť vlastný mikrofón, ktorý by bol citlivý. A toto sú práve mikrofóny, ktoré si spomínal, že sú extrémne citlivé na zvuky. Môžeš nám teda ukázať, že ako to znie? Možno to bude známe vlastne ľuďom aj skrz taký fenomén, že ASMR, čo je vlastne vec, čo veľa youtuberov rieši, že nahráva také veľmi jemné zvuky, ktoré ľuďom spôsobujú nejaké
jemné zimomriavky alebo také príjemné pocity. A to sú videá, čo majú akože 10 až 100 miliónov views, hej, že niekto len sa proste takto hrá s niečím a robí také jemné zvuky. A je to akože veľký fenomén medzi online komunitami. Čiže kto všetko kupuje od teba mikrofóny? No, tak sú to ľudia, čo nahrávajú vonku, prírodu a rôzne zvuky mesta, alebo zvierat, alebo proste čo ich napadne. Potom sú to zvukoví dizajnéri, čo robia zvuky do filmov alebo do počítačových hier, kde vlastne každá hra potrebuje svoj originálny sound design, tak tam vlastne ten človek si nájde akože nejaké zdroje zvukov, ktoré potrebuje nahrať a potrebuje k tomu niekedy nejaké veľmi špecifické nástroje, aby to dokázal. Lebo veľa tých mikrofónov, ktoré sa dnes predávajú a vyrábajú, sú vyslovene stávané na nahrávanie hudby. A to znamená, že nie sú niekedy až tak citlivé. Lebo vlastne hudobné nástroje sú zväčša dosť hlučné samé o sebe. Takže ten mikrofón je skôr stavený na to, aby zniesol ten hluk a nie, aby bol citlivý na tie jemné veci. Takže je to taký ako keby iný segment toho mikrofónového trhu. A veľakrát sa robí aj taká technika, že sa nahrávajú zvuky, akože ultrazvuky, ktoré sa potom spomalujú. To je taká akože sound designerská technika, ktorá sa veľakrát využíva pri počítačových hrách najmä, alebo keď robia nejaké akože superheroes, že nejaké proste postavy, ktoré majú vydávať nejaký neprirodzený zvuk, tak tam vlastne veľakrát človek improvizuje s kadejakými experimentálnymi technikami. Toto, čo chcem teraz ukázať, sa volá Geofón. Je to vlastne také zariadenie, ktoré som navrhol minulý rok a je to taký špeciálny kontaktný mikrofón. Vnútri je takýto element, ktorý má v sebe magnet a cievky a tá cievka je ako keby na takých sprúžinách a ako náhle s ním takto mykám, tak ona sa hýbe okolo toho magnetu a produkuje vlastne elektrínu, tak ako dynamický mikrofón. A tým mi vlastne umožňuje snímať vibrácie z nejakých objektov. Hej, že tá vibrácia sa preniesie do toho elementu a tam potom už ide elektrína takto po kabli až do toho nahrávatka. Čiže teraz, keď to takto pripojím na nejaký plech, tak neviem, že či teraz to nie je príliš nahlas, ale by tam malo byť vlastne počuť niečo na štýl, ako keď si priložíme ucho k tomu plechu. Čiže to, že keď nepočujeme niečo z diaľky, ale keď si priložíme k tomu ucho, tak zrazu sa tam objaví nejaký zvukový svet, tak tento geofón nám to umožňuje nahrať.
To si môžete predstaviť, že napríklad zvuky pre sound design počítačovej hry o, neviem, nejakej pivnici a strašidlách v pivnici. Hej? Chystám si vlastne geofón, aby som ho pripojil na túto konštrukciu mosta. Zapojil som ho do nahrávacieho zariadenia a ešte si tam dám slúchadka, aby som vlastne počul, čo sa deje. To skúsim pripojiť. Toto je také basové. Je to také hutné. No hlavne počuť tie vibrácie toho mosta, tej konštrukcie. My s Braňom máme takú rozrovenú diskusiu, že čo je to hudba a že keď si kúpim elektrouši alebo vyrobím alebo geofón a ozvučím predmet, je to už hudba? Som hudobník? Stačí to k tomu, aby som bol hudobník? Ja neviem, akože nemám na to nejaký vyhranený názor. Myslím si, že hudba je o tom poslucháčovi, teda, že či ten posluchač dokáže to vnímať ako niečo zaujímavé, ten zvuk. Čiže keď niekoho proste esteticky uspokojuje počúvať spev vtákov, tak ten spev vtákov sa stáva hudbou. Aspoň ja to tak vnímam, že a to isté môže byť ako to elektromagnetické znečistenie. Keď to niekoho proste baví počúvať, tak je to pre neho hudba a to je asi to jediné, na čom záleží, že nejaká akože akademická alebo vedecká definícia mi nepríde taká dôležitá a veľakrát vlastne tým, že sa venujem terénnemu nahrávaniu, tak veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že teda či tie zvuky, čo ja nahrávam, že či to považujem za hudbu a mne to príde ako taká zbytočná otázka, lebo keď to tak niekto počúva, tak v pohode, keď nie, tak
ma to netrápi. Ešte dôležité je, že to niekoho baví počúvať. Hej, presne, že nepotrebujem to tak ako keby nejako škatulkovať, že teraz robím hudbu tým, že nahrávam. Super. John Cage mal pravdu, že sa nebojí o budúcnosť hudby, lebo že na svete je toľko zvukov, ktoré ešte sme neobjavili a nepoznáme, že teraz to zažívam na vlastné uši. Tak, na začiatok nás privíta tento zvuk. Je to veľmi pedantne nemastené, odkedy som tu, asi 10 rokov a myslím si, že to už má svoje celkom dobré kvality. No, nech sa páči, tak vítajte tu na mojom priestore, ktorý volám Atík. Toto tu je teda knihomnička, kde mám noty, ktoré asi nikdy nebudem hrať, ale jedného. Ale áno. Povedal som si, že keď budem už starý a už nebudem nič nevládať, tak si to tak budem akože prehrávať. Ale nie je to archív, kedy som študoval teda klavír a som si kupoval každé noty, ktoré mi prišli zaujímavé, tak tu nás sú takto pekne uložené podľa písmenok, podľa abecedy. Nejaké knižky o umení, časopisy, vlny. Na vrchu sú veľmi vzácne mikrofóny a potom to, čo vyzerá ako neporiadok, je veľmi zľahka umožené rôzne kadečo a na tretej poličke mám vlastne teraz tam knižky, ku ktorým sa najviac obraciam a o počítačovej hudbe, ktoré si občas nejaké kúpim. Ono človek zistí, že chodí do školy a že sú durové stupnice, molové stupnice, že to ladíme, že Ačko má 440 Hz, ale potom zrazu si otvorí okno a zistí, že všetko môže byť úplne inak, ako človek chce. A cestu k tomu mi otvoril práve počítač, kde som sa dostal ku programovaniu zvuku a tam si vlastne vieš vytvoriť a skúmať všelijaké rôzne možnosti a otvárať si úplne iné dimenzie, až niekedy človek je z toho, že wow, že naozaj, že žijeme v tak technologicky vyspelom svete, že dneska asi všetko možné, ale to si vlastne bravali možno aj ľudia v stredoveku, alebo keď objavili to koleso, neviem. Začal hrať orgánový zvuk v istom nastavení aliquot a ja som si tu spravil, že viem to aj kódom meniť, ale vzhľadom na to, že niekedy mi je dobré mať ako keby na všetko nejaký gombík, tak presne používam klávesnicu a viem, čo som si kde dal a teraz si označím, že prvý orgán a že štvrtú aliquotu chcem posunúť o intenzitu vyššie. Dali sa tam také tóny, skúsime ešte vyššie. Hej. A ten
obraz vlastne na to reaguje. Skúsim na to pridať druhý orgán. A pre mňa je to fantastické, že viem si vyrobiť čokoľvek na počítač. Ten počítač naozaj, že je môj totálny sluha, on je môj robot. No a teraz tu mám taký fragment kódu. A tento kód bude robiť to, že bude meniť jeden orgán aj druhý orgán v nejakom rytme. Tie znaky, ktoré to vypisuje, sú pre mňa tiež sú vlastne symbolmi, ktorými my komunikujeme a oni sa samé, ako keby na základe toho zvuku, ukladajú do rôznych paternov. Hej? A paterny, neviem, a to asi nie je slovenské slovo, ale pattern, niečo, čo sa opakuje. A keď sa pozrieme na náš svet okolo seba, tak všetko má nejaký pattern a to dokazujú vlastne dnešní filozofia a matematici, že v podstate všetko sa dá vypočítať a tá matematika nie je taká chladná a abstraktná vec, ako sme si mysleli, ale naopak je veľmi živá a vlastne všetko so všetkým súvisí a dá sa to vyjadriť číslami. Takže to sa mi na tom páči, že jednoducho vytvorím si svoj vlastný svet, ktorým viem vyjadriť svoje vlastné myšlienky. Teraz vám chcem ukázať jednu vec a aby som vám ju mohol ukázať, tak potrebujem si k tomu nachystať veci. Toto sú tie najdôležitejšie, volá sa to rezonátor. To je vlastne reproduktor, ktorý nemá tú ozvučnú dosku, takže on musí byť na niečo prišrubovaný, ideálne ja to budem teraz len lepiť. A to, na čom je pripevnený, to začne rezonovať a to teda začne byť tým reproduktorom. Hej. Takže ja som to mal na tomto zvonci, lebo som niečo skúšal a teraz si to odtiaľ dám dole. A toto tu je, prosím pekne, staré čembalo, ktoré som našiel na vyhodenie, tak som si ho vzal. A do neho, na túto ozvučnú dosku, toto je ozvučná doska. Každý nástroj vlastne má ozvučnú dosku, ten rezonátor, to je to, čo znie. Keby tam nebola táto doska, tak to neznie. Na husliach je to telo, na gitare je to tiež telo, na elektrických nástrojoch je rezonátor reproduktor, hej. To je vlastne taký prirodzený akustický zosilovač. A ja tam nalepím tieto lepráky. Tento nástroj, toto čembalo staré, som uvidel na internete asi pred 10 rokmi, kde boli fotky, že ako vyzerá PKO. Dnes PKO je, bol park kultúry a oddychu, kultúrne miesto Bratislavčanov, kde sa dial kultúrny život, koncerty, asi stúžkové, všetko možné. A
chystali sa to zbúrať a toto bolo okrem kopy kadejakých stoličiek a rôzneho takého nábytkového odpadu, tak toto čembalo tam bolo plné prachu, špakov, odpadkov na takej kope. Tak som sa vydal cestou pátrania a nejak som ho proste získal, dopravil sem, vyčistil som ho a čakal ho tu na 10 rokov na nejakú realizáciu. A ja som sa rozhodol z neho spraviť taký zvukový objekt. A čo to čembalo bude robiť, tak vlastne ono to bude reproduktor, z ktorého sa budú ozývať zvuky miesta, kde kedysi stálo PKO. Tých zvukov bude 12, každú párnu hodinu nahratá polhodinka a bude to teda nejaká reminiscencia minulosti alebo prítomnosti. To už nechám na koho, ako si to interpretuje. Teraz ja to tu takto pustím a počujete, že ono to počuť, že z toho ide zvuk, ale nie je to ako nič moc. Tu mám hlasitosť, trošku to musím tišiť. Ale ja ako náhle to priložím ku tomu čembalu, k tej doske rezonančnej, tak teraz by sa malo niečo stať. A sám som zvedavý, že čo sa stane. Práve kosia. Super. Takže, tu sú uložené tieto ovládacie pady. Tým sa to ovládá. Martin Piaček to pomáhal robiť, sochár. A tu sú káble k tomu a tu sú takéto z CD-čkových obalov, takéto huby na zapojenie. No, čo je zvukodom? Zvukodom je stará vec, to som
Potreboval som vymyslieť nejaký zaujímavý hudobný nástroj, ktorý by ovládala skupina detí a chcel som to robiť cez počítač, proste digitálne. Chcel som, aby sa to ovládalo jednoducho. Ovláda sa to len tak, že sa do toho ťukne a aby s tým bola zábava pre deti, aby sa pracovalo so zvukom. Takže takýto nejaký rámec. Vznikol zvukodrom, kde sa to rozloží po koberci, sedíme pri tom do kruhu, je viacero možností, ako s tým pracovať, že či je to len voľná improvizácia, alebo je tam jeden tzv. Dirigent, ktorý ukazuje na toho, že kto má spustiť ten trigger, kto má vydať signál a na základe toho, aká je zvuková sada v softveri, tak taký zvuk sa ozve. V podstate veľmi jednoduchý sampler. Vidíte, teraz som mal úplne pod kontrolou, že čo sa stane. Teraz nie. Ale takisto počúva solistu. Vila a niekedy mu necháva prístup. Solista vie spraviť ticho, že sa chytí tejto antény, keď nechce hrať. Čo sa týka konca, tak to už nechám na vás, ako ho spravíte. Mne napadlo, že Vila tam dá ruku k tej anténe a potom tým stišovačom sa tam mali približovať. No, tak... To sú skladby. Mal by to byť taký ako keby komunitný hudobný nástroj, kde si vedia tie deti, ktoré nevedia hrať na hudobný nástroj iný, ako keby spolu zamuzicírovať a na rôznych zvukoch, teda otvára to ako keby rôzne komnaty rôznych typov hudieb, hej, napríklad mali sme hudbu, kde sme hrali na zvukoch mesta, mali sme tam motorku, mali sme tam auto, mali sme tam klakson, mali sme tam nejaký smiech malého dieťaťa a dá sa z tohto niečo vytvoriť, nejaký zmysluplný hudobný príbeh, tak dá a tie decká to vlastne vďaka tomu im to bolo umožnené a teda, aby som odpovedal, že čo to rozvíja, tak ja hádam, že to rozvíja fantáziu a počúvanie. Tak, otvoríme to. Otvoríme to, lebo to budeme potrebovať a hneď si aj ukážeme, že na čo. Kedysi dávno, niekoľko rokov dozadu, perfektné, ďakujem, vymýšľal rôznu hudbu pre deti, lebo ja učím deti a rád ukazujem deťom, že aká hudba je rôzna a práve o tom mi išlo, že ukázať im nejakú rôznorodosť, že hudba vie byť naozaj veľmi pestrá. No a tak vznikla knižka, ktorá sa volá Botanická záhrada. Ona má niekoľko ako keby takých kapitol. Prvé boli grafické partitúry. Milan Adamčiak, to meno už asi všetci trochu registrujete. Práve ním som bol inšpirovaný, povedal som si, že grafické partitúry pre deti sú bomba vec, tak som im vymyslel takéto srandy. Pada sneh v nedeľu ráno a ja som ešte v pyžame. To je obľúbený čas. Hej, a padá hviezda, zatvorím oči, niečo si prajem. No, takže toto je vlastne grafický zápis hudby. Vedel by si nám to zahrať? No, ako tak, vieš čo, necvičil som, ale ako by to mohlo znieť. A taká tá obľúbená, čo si hovoril, že padá sneh. Aha, to obľúbená je tá situácia. Obľúbená je tá situácia. No, čo ja viem, tak vyberte. Tak môžem aj tu, áno, padá sneh v nedeľu ráno, som ešte v pyžame, teda sú tam ako keby tie snehové vločky, celkový charakter, padá sneh, je to niečo mäkké, niečo tiché, takže do toho ticha sa občas niečo vloží.
Takže o čom ide? O vzťah k hudbe, o hrávosť k hudbe. Vlastne tu v každej jednej pesničke je niečo, že to dieťa má spraviť svoje. Tu si má doniesť angličaky, tam má zapísať noty. Tu má zase urobiť také performance, to je prvé detské performance, trieskavé preludium. Tu má zase vyfarbiť si listy a môže hrať tie jednotlivé fragmenty v hociakom poradí plus čas tejto jednoduchej skladbičky si samo dieťa doplní. Hej, to znamená, že o čo mi išlo dať, že tvorivý princíp k tomu, že tie noty není niečo, čo je dané, čo je hotové a ty to máš len zahrať, naučiť sa zahrať, ale ty môžeš zasiahnuť do toho, ako to má vyzerať. No a dostávame sa potom ku preparáciám. Prečo som tam použil preparovaný klavír? Lebo tiež to je jedna z krásnych vecí, ktorá tu je už 70 rokov alebo koľko. A prečo neurobiť aj pre deti pesničky, kde sa preparuje klavír? Jednoduché. Ja vám to ukážem. Zhodou okolností to tu niekde mám to tu. Preparácia klavíra používal to John Cage a pred ním ešte aj George Crumb, ak si nevymýšľam. Ide o to, že rôzne predmety dáte do strún klavíra. Tu vidím, že mi jedna vec chýba, to vôbec nevadí. A v skladbe by malo byť napísané, že čo chcete použiť a na akú strunu a ono to zmení charakter tónu. A ja tu mám napísané, že na C-čku, kde sú 3 struny, mám dať 2 takéto šrubky do obidvoch medzier. Hej, takže ja sa pozriem, kde je C-čko. C-čko je tu, šrub 1, šrub 2. A teraz sa stane pekná vec. Bolo C a už nie je C. Už je niečo iné. A sú tam ešte 2 preparácie. Na D-čku je napísané v popise, že má byť jedna skrutka v hoci ktoré z tých 2 medzier. Máme takéto D-čko. A tretí tón je H-čko, kde ide guma na gumovanie. A keďže tam sú tiež 3 struny, tak je k tomu taký zub vyrobený, ktorý vlastne presne vložíte do tých medzier medzi strunami. Tak a máme zrazu máme niečo, čo sa vám proste chce robiť, čo chcete hrať. No a pedagogika je častokrát o motivácii. Zahráš bicykel? Zahrám trošku z bicykla, áno. To je vlastne práve tá pesnička, na ktorú som robil preparácie.